Vítajte na Dance Stary 2019. Moje meno je Robo Žitňanský. Dneska toto moderujem. Ako sa cítiš? Dobre, ale mám stres. Utopilo sa. Ako kto z koho? Ďakujem. Ja robím video, tak... No, takže chceme sa zapochváliť týmto kostýmom. Veľmi pekný. Vyberala som ho, je to vidieť. Ale ešte aj so Simou druhou. Ak by ste nevadila, ja som Sima. Ahojte, nachádzame sa na Dance Stary v Nitre na prvej súťaži Endless Company a ideme to vyhrať. Čaute! Dojdem a odmalujem sa. Fuj! Lukáš Búš toto všetko riadi teraz, čo sa týka technickej stránky, kameramana a podobne. Takže máte sa na čo tešiť na poriadny záber, že to zase nepokrašľa ako minule. Ciše, bro. Tento záber asi vystredil. Chyť to, ako idem ho zbiť trocha.